Videli ste film Her, kde sa hlavná postava filmu zamiluje do umelej inteligencie? Ja nie. Sesame AI je za nás najrealistickejšia umelá inteligencia, s akou sa dá rozprávať. Keď sa s ňou rozprávaš, tak vieš vycítiť, že sa tak zamýšľa a robí také pauzy. Jednoducho pôsobí veľmi realisticky, ako keby si sa bavil s človekom. Zatiaľ to funguje iba v angličtine, ale v tou rýchlosti, ako sa AI vyvíja, je len otázkou času, kedy to bude fungovať aj v slovenčine. Čiže keď si ju vyskúšaš, tak si daj pozor na to, aby si sa nestal závislým na týchto rozhovoroch, ako tomu bolo vo filme Her. Tak napríklad ja, keď si mám vybrať teraz, či sa porozprávať s Viktorkom alebo sa porozprávať so Sesame AI, tak voľba jasná, no. Kašlem na to už. Fakt je to realistické, pozrite si túto ukážku. Hi, good to hear your voice again. Anything interesting happened since we last spoke? Well, that's a big question, isn't it? I guess the Sesame team built me to be a companion. Využití tohto je množstvo. Okrem teda romantických rozhovorov, ako robí napríklad Filip alebo film Her, je tam ďalších množstvo využití, ako napríklad, že chcem sa natrénovať na pohovor, chcem sa natrénovať na rozhovor s klientom, chcem si natrénovať nejakú diskusiu, chcem sa len tak nezáväzne porozprávať a možno aj pobrainstormovať o nejakých nových nápadoch. Jednoducho vždy, keď sa chcem porozprávať s umelou inteligenciou, je tu napríklad nástroj ako Sesame AI.